Toto je test, ktorý váš mozog pravdepodobne prehrá. Pozerajte sa priamo do stredu toho oka, sústreďte sa len na ten jeden bod. Vaše podvedomie už teraz cíti, že sa niečo blíži. O 3 sekundy sa stane niečo, čo vaše podvedomie nedokáže zastaviť. 3, 2, 1. Klamal som. Obrázok sa nezmenil, ale stavím sa, že ste cítili napätie. To je váš mozog, práve som hackol vašu negatívnu zaujatosť. Evolučnú poistku, ktorá vás nutí očakávať nebezpečenstvo.